Zmeny poplatkov od 1. apríla 2024. Národná rada schválila v decembri 2023 novelu zákona o súdnych poplatkoch. Touto novelou sa od 1. apríla 2024 zvyšujú okrem iného poplatky, ktoré sa týkajú aj podnikateľov. Aká bude nová výška týchto poplatkov? Pri založení živnosti treba uhradiť správny poplatok za každú živnosť, a to podľa toho, či ide o voľnú živnosť alebo remeselnú a viazanú živnosť, a tiež podľa toho, či si ju založíte osobne alebo elektronicky. Pri voľnej živnosti platíte v súčasnosti 5 eur, ale ponovom to bude 7 eur, ak si živnosť založíte osobne na živnostenskom úrade. Za elektronické ohlásenie živnosti na stránke www.slovensko.sk sa neplatí nič a toto sa nemení. Za remeselnú alebo viazanú živnosť sa platí 15 eur, pri elektronickom založení polovica, čiže 7,50 eur. Od 1. apríla sa tento poplatok zvýši na 22 eur, pri elektronickom ohlásení na 11 eur. Živnostenské oprávnenie je potrebné nielen pre založenie živnosti, ale aj pri založení SRO či iných právnických osôb. Ešte jedna informácia k získaniu živnostenského oprávnenia. Pri remeselných a viazaných živnostiach musíte preukázať aj to, že ste oprávnení túto živnosť vykonávať. Aký doklad sa vyžaduje, závisí od konkrétnej živnosti. Môže to byť napríklad doklad o vzdelaní pri vykonávaní regulovaného povolania, vykonanie skúšky na získanie osvedčenia o odbornej spôsobilosti, potvrdenie o spôsobilosti a podobne. Aj za vyhotovenie týchto dokladov sa platí a aj tieto poplatky sa zvýšia. Za doklad o vzdelaní zaplatíte v súčasnosti 50 eur, od apríla to bude 70 eur. Vykonanie odbornej skúšky stojí 82,50 a zvýši sa na sumu 120 eur. Vydanie potvrdenia o spôsobilosti sa zvýši z 10 eur na 15 eur. Ak chcete začať podnikať formou SRO, tak potom, čo ste získali živnostenské oprávnenie, vaša spoločnosť musí byť zapísaná do obchodného registra. Za tento zápis sa v súčasnosti platí poplatok 150 eur, no od 1. apríla to bude 220 eur. Rovnaký poplatok je aj pri zápise organizačnej zložky, no pri založení akciovej spoločnosti a jej zápise do obchodného registra je to v súčasnosti 375 eur, ktoré sa zvýšia na 500 eur. Jedná sa o prvý zápis do obchodného registra, no aj poplatok za akúkoľvek zmenu, napríklad názov spoločnosti, sídlo alebo iné doplnenie údajov týkajúcich sa vašej spoločnosti, sa zvýši z 33 eur na 50 eur. Pri vašej podnikateľskej činnosti sa iste viackrát stretnete s tým, že váš obchodný partner bude potrebovať aktuálny výpis z obchodného registra vašej firmy. Tento vám vedia vyhotoviť na počkanie aj na pošte. V súčasnosti sa táto služba spoplatňuje poplatkom 6,50 eur a ponovom to bude už 10 eur. Takže ak ste ešte nezačali podnikať, no rozmýšľate nad tým, určite odporúčam založiť si firmu pred 1. aprílom. Alebo ak chcete urobiť nejaké zmeny, napríklad doplniť nejaký predmet podnikania, čiže živnosť, urobte tak čo najskôr a využite nižšiu sumu poplatkov. Po 1. apríli vás to bude stáť viac. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak bolo pre vás užitočné, nezabudnite dať odber a like.